A tam došlo k nějakému nekontaktu. Ten přední jazdec by mal být... Aj, tam máme výlet do vnútra Podkovy. Lebo kríky boli vykosené organizátormi, aby sme mali lepší výhľad. Myslím, že všetko je pripravené pre prevedenie rozpravy, ktorú prevedie riaditeľ pretekov Dobšinský kopec 2014 Marcel Kolárik, ktorému v tejto chvíli odozdávam mikrofón.